Majstrova šifra. Ženy v kresťanstve. Sedí na známom Da Vinciho obraze Posledná večera po Ježišovej pravici Mária Magdaléna? Bola Mária Magdaléna Ježišovou ženou a matkou jeho dieťaťa? Naozaj bola Mária Magdaléna Svätý Grál? O tom je romantický príbeh Dana Browna Da Vinciho Kód. Bestseller, ktorý vyvolal mnoho zdvihnutých obočí a otázok. Možno Brown brnkol na citlivú strunu, keď v Márii Magdaléne predstavil významnú ženskú postavu. Román je dobrým odrazovým mostíkom na diskusiu o Márii Magdaléne a o ženách v cirkvi. Téma posvetného ženstva vyvoláva otázky, ako sa cirkev správala k ženám. Zdravím. Slečna, práve sme dostali výsledky z laboratória a ťažko povedať, koľko času jej zostáva. Chcela by som sa vyspovedať. Ja urobila som veľa zlého, ale to, čo chcem, dnes sa nemám z čoho vyspovedať. Myslím, možno niekedy inokedy, ale čo som chcela, čo vám dnes chcem povedať je, že Ja myslím, že ste môj otec. No, áno, som. Som otec Dávid. Nie. Nemyslím, že ste môj duchovný otec. Myslím, že ste môj skutočný otec. Čože? Myslím, že som vaša dcera. Za mnou na vrchole známeho olivového vrchu je kostol Márie Magdalény. Postavil ho Alexander III. Na počesť pamiatky svojej matky Márie. Je to pravdepodobne jeden z najúchvatnejších architektonických skvostov a najvýraznejších bohoslužobných miest v celom Jeruzaleme. A je aj svedectvom o tom, ako Máriu Magdalénu chápali v ranokresťanskej cirkvi. Ale skôr ako budeme hovoriť o Márii Magdaléne, povedzme si niečo o živote žien v prvom storočí, za Ježišových čias. V judaizme prvého storočia ženy zastávali dôležité postavenie v synagóge. Mali významnú úlohu v Jeruzalemskom chráme, vystupovali na verejnosti, vlastnili domy, mali svoje peniaze. Takže k Ježišovmu hnutiu sa pripojili nie preto, lebo boli bezbranné a niekto ich k tomu prinútil. Nasledovali Ježiša z rovnakého dôvodu ako ich otcovia, synovia, bratia a manželia. Pretože Ježišovo posolstvo na ne tak zapôsobilo, že boli ochotné vzdať sa toho, čo mali, a nasledovať ho. Meno Mária Magdaléna je odvodené od názvu malej dediny Magdala, kedysi ležiacej tu na západnom brehu Galilejského mora. Podľa Lukášovho evanjelia to bola skazená zlá žena, ktorú stretnutie s Ježišom celkom zmenilo. Evanjelia uvádzajú, že bola hriešnica. U Lukáša čítame, že bola posadnutá siedmimi démonmi. Očividne v jej živote nastal obrovský zlom. Podľa spôsobu, akým Ježišovi prejavila vďačnosť, je zrejmé, že Ježiš zásadným spôsobom zasiahol do jej života.
Je celkom očividné, že duchovný aspekt jej života bol pre ňu veľmi dôležitý. Keď Ježiš vyhnal démonov z jej života, stala sa jeho nasledovníčkou. Mária je jednou z malej skupinky žien, ktoré spolu s učeníkmi patrili k Ježišovým blízkym nasledovníkom. Ak nerátame posledné dni Ježišovho života, počas jeho verejného pôsobenia sa Mária Magdaléna objavuje len raz. Čítame o nej u Lukáša v 8. kapitole a spomínajú spolu s ďalšími dvoma, Janou a Zuzanou. Tieto tri ženy sprevádzali Ježiša a učeníkov na ich cestách a podporovali ich aj finančne. Mária teda v Ježišovej blízkosti nie je sama. Bola jednou zo žien sprevádzajúcich Ježiša a jeho učeníkov. Ženy sú Ježišovými spoločničkami. Nasledujú ho, putujú spoločne s ním a jeho učeníkmi. A sú tak svedkami najdôležitejších udalostí jeho služby, utrpenia a aj vzkriesenia. Sú súčasťou prvotného spoločenstva v Jeruzaleme po nanebovstúpení, počas Turíc a aj naďalej plnia dôležité úlohy v cirkvi, v skutkoch 8. kapitole ako súčasť vedenia cirkvi. V prvom storočí nebolo bežné, aby muž na verejnom priestranstve o samote komunikoval so ženou, ktorú nepoznal, ako to urobil Ježiš. Svedčí to o jeho názoroch a postojoch. Očividne nerobí rozdiely medzi mužmi a ženami. Najsilnejším dôkazom Ježišovho blízkeho vzťahu k Márii je fakt, že všetky texty ju vykresľujú ako prvého svedka Ježišovho vzkriesenia. Práve stojím pred kostolom svätého hrobu, kde ako mnohí veria, Ježiša pochovali. Mária bola prvým svedkom jeho zmrtvých vstania, ale zároveň ostala pri hrobe dlhšie ako učeníci. Nasledujúci deň sa spolu s Jakubovou matkou Máriou a zo Salomé vrátila pomazať Ježišovo telo. Keď prišli, hrob bol prázdny, telo tam nebolo. V nedeľu ráno sa Mária ako prvá stretla so vzkrieseným Ježišom. Ježiš sa jej zjavil pri hrobe v záhrade a povedal: "Choď a povedz mojim bratom, že som vstal." Text ďalej pokračuje slovami, že Mária išla a povedala im: "Videla som Pána a toto mi povedal." Mária Magdaléna sa tak stáva prvým apoštolom vzkrieseného Krista. Ježiš ju poveril, aby išla a povedala svetu, čoho bola svedkom, a to je kvalifikácia apoštola. Bola prvou osobou, ktorá vyhlásila, že Ježiš vstal z mŕtvych. Bola teda prvou kresťankou. Kresťanstvo totiž znamená veriť v Ježišovu smrť a vzkriesenie. Ak bola prvou zvestovateľkou tejto správy, stojí na počiatku celého náboženstva a svedčí to o jej významnom postavení. V Biblii je o Márii len 12 zmienok. Dan Brown naplno popustil úzdu svojej fantázie, keď pikantne zakomponoval do príbehu jej vzťah s Ježišom. Uznajte sami. Najspornejším je Brownovo tvrdenie, že Mária a Ježiš boli manželia a mali dcéru, ktorej potomkovia žijú dodnes. Hrdinom sa podarí odhaliť komplot cirkvi, ktorá chce utajiť, že Svätý Grál je samotná Mária. Fakt alebo výmysel? Pozrime sa na dôkazy. Podľa Dana Browna, dôkazom, že Ježiš a Mária boli manželia, sú gnostické evanjeliá. Gnostické evanjeliá to je 52 filozofických a náboženských textov, objavených v Nag Hammadi v roku 1945. Text je kontroverzný a mnoho vedcov ho odmieta.
Spisovatelia ako Dan Brown a mnohí iní pred ním ich použili ako dôkaz o fyzickom vzťahu medzi Ježišom a Máriou. Filipovo evanjelium hovorí, že Ježiš miloval Máriu. Hovorí Máriu, iba sa domnievame, že má na mysli Máriu Magdalénu, že Ježiš Máriu veľmi miloval a poboskal ju na... A to slovo v rukopise chýba. Rukopis Filipovho evanjelia je poškodený a slovo, ktoré opisuje, kam ju poboskal, chýba. Ľudia obyčajne typujú na pery, ale môže to byť aj na lakeť. To slovo tam nie je. Je teda možné, nie však dokázateľné, že Ježiš podľa Filipovho evanjelia z 3. storočia, ktoré však nemá nejakú oporu v historických prameňoch, poboskal Máriu a ostatní učeníci žiarlili, že mu je taká blízka. V Da Vinciho kóde Sir Lee Tibing tvrdí, že použitý aramejský výraz v skutočnosti znamená manželka. Škoda, že Filipovo evanjelium nie je písané v aramejčine. Väčšina gnostikov bola hlboko asketických. Keď teda Da Vinciho kód uvádza, že títo ranní gnostici dôsledne študovali Ježišovo učenie a zároveň verili, že Ježiš bol ženatý, mieša hrušky s jablkami. Nie. Pri predstave, že Ježiš bol ženatý a mal sex, by gnostikom naskákali vyrážky. Nie. A mal deti? Nič také. To určite nie je gnostická teológia. V Biblii nenájdeme zmienku o tom, či Ježiš bol alebo nebol ženatý. Ale čo všeobecne známe pravidlo, že pre Židov v Ježišovom veku bolo vlastne povinnosťou byť ženatý, a hlavne, ak boli rabínmi. Mnohí tvrdia, že všetci židovskí muži museli byť ženatí. Teda Ježiš ako Žid tiež musel mať manželku. Ale to je veľmi skreslený pohľad na históriu. V judaizme 1. storočia existovali rôzne teologické smery. Bola tu napríklad komunita ľudí žijúcich pri Mŕtvom mori, v ktorej to neplatilo. Vieme aj o židovskej diaspore v Egypte, kde muži a ženy žili oddelene a stretávali sa spolu len pri jedle. Takže Ježiš nemusel byť ženatý a pritom mohol byť pravoverný Žid. Existuje mnoho dôkazov, že Ježiš nebol ženatý. Nie, že by bol mal nejaké výhrady voči manželstvu, alebo že by odsudzoval sex, alebo čo. Ale pretože manželstvo ako zákonitý zväzok nie je len romantická jednota medzi mužom a ženou. Manželstvo bola právna a spoločenská dohoda medzi dvoma rodinami. Znamenala založenie domácnosti. S tým súviselo plnenie si bežných každodenných povinností. Pre väčšinu ľudí to bola samozrejmosť. Ježiš však mal prorocké poslanie a uvedomoval si, že na to nemá čas ani energiu. A myslím si, že takýto pohľad na Ježiša nám ponúkajú aj evanjeliá. Ak by mal ženu, predpokladám, že niekto by to v novej zmluve zaznamenal. Ježiš sám by urobil nejaké vyhlásenie. Ubezpečil by sa, že ľudia sa o jeho ženu postarajú. Veď dokonca poprosil Jána, aby sa postaral o jeho matku, a svoju matku, aby sa postarala o Jána. Bol to prejav zmyslu pre rodinné väzby. Ak by bol ženatý, myslím, že by niekoho poprosil, aby sa postaral aj o jeho manželku. Myslím, že ste môj ozajstný otec. Čože? Myslím, že som vaša dcéra. Kto si? Prečo mi hovoríš takéto veci? Ja nie. No dobre, to je omyl. Počkaj. Keď si prišla do môjho kostola s takýmto tvrdením, tak mi aspoň povedz... Kto vlastne si? Nič sa nestalo. Mala si mi to povedať. Prečo som sa nemala pýtať? Prečo som sa nemala pýtať? Prečo?
V príbehu Dana Browna mal Ježiš s Máriou dcéru Sáru. Krv jej potomkov koluje v žilách francúzskych kráľov. Môže to byť pravda? Viem si predstaviť, ako sa zrodil nápad, že Ježiš bol s Máriou Magdalénou ženatý a mali dcéru Sáru. Existuje legenda, že Mária Magdaléna, Marta a Lazár nasadli do člna a odplávali do Marseille vo Francúzsku. Mali slúžku, dievča, ktoré sa volalo Sára. Chápem, že so štipkou fantázie možno prísť na myšlienku, že Sára nie je slúžka, ale dcéra Márie Magdalény. Táto myšlienka sa vcelku ujala, pretože ľudia majú radi konšpirácie a skryté tajomstvá známych osobností. Nemá však oporu vo faktoch. Nič nenasvedčuje tomu, že Ježiš a Mária boli zosobášení a zanechali potomkov. Teoreticky by Ježiš a Mária mohli byť manželia. Nič to nevylučuje, ale zase na druhej strane neexistuje nejaký hodnoverný historický dôkaz o tom, že to pravda je. Je možné, že mali deti a že ich potomkovia stále žijú. Ale že by francúzsky kráľovský rod? Nie. Všetky tvrdenia, že tu existuje priama rodová línia, sú postavené na neskorých legendách, ktoré nemajú žiadnu historickú hodnotu. A čo tvrdenie, že postava po Ježišovej pravici je v skutočnosti Mária Magdaléna a nie Ján? Spomeňme si na Brownovú konšpiráciu, že Máriin príbeh je zakódovaný v Da Vinciho obraze a že Svätý Grál je vlastne ona. Galéria na túto tému dostáva toľko otázok, že pre ňu zriadila zvláštne pracovisko. Každý má možnosť pozrieť si knihu Leonardových náčrtov. Nájde v nej aj prvé skice poslednej večere, ktorými sa na svoje veľkolepé majstrovské dielo pripravoval. Na kresbách označil osoby menom. Pri postave sediacej vedľa Ježiša nie je napísané Mária, ale Ján alebo Andrej. Podľa toho, ktorú verziu máte pred sebou. Od historikov umenia som sa dozvedel, že v období renesancie bolo bežné maľovať mladých mužov so ženskými črtami. Tradične sa táto postava považuje za Ježišovho milovaného apoštola Jána. V tom čase bol Ján mladík. Väčšina historikov umenia sa zhoduje v tom, že je to obraz Jána. Musím tiež poznamenať, že ak to nie je Ján, máme problém. Ak to je Mária Magdaléna, pri poslednej večeri sedí len 11 učeníkov. V evanjeliách rannej cirkvi sa Ján spomína ako milovaný učeník. Opisujú ho ako mladého, nezarasteného, slobodného. Nemalo by nás teda prekvapiť, že Da Vinci namaľoval Jána spočívajúceho na Ježišovej hrudi s hladkou, možno ženskou tvárou. Nevidíte to len na Da Vinciho obrazoch. Aj ďalší umelci z toho obdobia túto postavu vnímajú rovnako. Niekedy je pri Ježišovi bližšie, dokonca sa o ňo opiera, inokedy je ďalej, ale vždy je to rovnaká postava. Červenovlasý učeník. V žiadnom prípade to nie je žena. Je pre mňa záhadou, prečo na Da Vinciho maľbe niekto vidí kohosi iného ako na ostatných veľmi podobných zobrazeniach milovaného učeníka a vyhlasuje. Na tejto maľbe je to určite žena, ale na tých ďalších 12 nie. A dostávame sa k ďalšiemu z Brownových tvrdení. Svätým grálom je údajne samotná Mária. Prišla som to zistiť sem do kaplnky majestátneho roslinského chrámu v Škótsku. Táto nádherná kaplnka plná symbolov je oddávna zdrojom legend o Svätom grále. Podľa Browna sú tu ukryté zakódované odkazy o tom, že kedysi sa tu nachádzali ostatky Márie Magdalény spolu s jej strateným evanjeliom. Myšlienka, že Mária Magdaléna je Svätý grál, nemá opodstatnenie. Podľa mňa Svätý grál je naozaj čaša.
Tradičné chápanie, že Ježiš a jeho učeníci pili z jedného pohára, nachádza veľkú oporu napríklad vo Večeri Pánovej v kresťanskej komunite či v spoločnom stolovaní v židovských skupinách v prvom storočí. Aby sme lepšie pochopili symbol jedného pohára zdieľaného skupinou 10 a viac učeníkov, musíme si všimnúť paralely so životom židovského národa. V zvitkoch od Mŕtvého mora napríklad nájdeme zmienku o praxi spoločného pohára v kumránskej komunite. Dan Brown opisuje sexuálne orgie, ktoré sa v Ježišovej dobe údajne konali na oslavu tajomného ženstva. Oslava tajomného ženstva mala rovnako ako staroveké slávnosti plodnosti vzdať hold ženskej moci a kráse. Kult uctievania bohyne ako symbolu plodnosti bol nesporne neoddeliteľnou súčasťou kultúry mnohých starovekých národov. Nevieme presne, čo sa na oslavách na počesť plodnosti odohrávalo. Vieme však, že pri kulte slnka hrali úlohu sakrálne prostitútky, muži aj ženy. Isté je, že zmyslom týchto kultov plodnosti bola oslava tajomnosti sexu. Sexualita je zdrojom neuveriteľnej krásy a moci. Ale práve tak môže byť aj zdrojom násilia. Žiaľ, často sa stáva, že sex slúži iba na uspokojovanie vlastného pudu. Namiesto toho, aby bol aktom vzájomnej lásky, ľúbostného spojenia v partnerskom vzťahu. To je zneužitie sexu. Je preto nepredstaviteľné, aby sa ako kresťanský liturgický obrad odohrávali pohanské sexuálne orgie, plné násilia, ponižovania. Rozkoš však nie je zlá. Boh nás tak stvoril. Je dôležité pochopiť, že pohľad na sexualitu u raných kresťanov v 2., 3. storočí bol úplne iný ako neskôr. 4. a 5. storočie prinieslo zlom. Z istého hľadiska sa celibát začal vnímať ako lepšia alternatíva. Teda, chceš žiť duchovný život? Rozhodni sa pre celibát. Niekomu sa to môže zdať nepochopiteľné a zvláštne, ale pre mnohých to znamenalo vyslobodenie. Zvlášť ženy to vnímali ako akt oslobodenia. Sexuálny celibát a nie túžba po sexe, ako sa predpokladalo. Celibát oslobodil ženy od začarovaného kruhu rodenia, dojčenia a výchovy detí. Aj keď bola schopná, šikovná a ambiciózna, ak raz bola manželkou a matkou, skončila. No ako matka predstavená, mohla rozvinúť svoje schopnosti a spravovať kláštor, v ktorom žili stovky ľudí. Ako ženu ma Da Vinciho kód sklamal glorifikáciou kultu ženskej plodnosti. Tým sa vracia k hodnoteniu ženy na základe biológie a nie podľa toho, že duchovne a intelektuálne ju rovnako ako muža Boh stvoril na svoj obraz. Ak má žena hodnotu len pre svoju schopnosť byť matkou, ako by už nič iné robiť nevedela ani nemohla. Nepáči sa mi predstava, že tým veľkým poslaním je rodenie detí. Chcem, aby ma ako ženu akceptovali pre moju jedinečnosť, ale aj preto, lebo moje intelektuálne, duchovné aj psychologické schopnosti sú súčasťou identity, ktorú mi dal Boh. Podľa mňa zápletka nie je najšťastnejšia, lebo redukuje Máriu Magdalénu iba na pani Ježišovu. Pre mňa sú zaujímavejšie skutočné príbehy žien v evanjeliách, ich ochota a túžba ísť za Ježišom, ako si vymýšľať možné súvislosti. Tvrdiť, že kresťania sú proti sexu alebo že na sexualitu majú negatívny názor, je možno historicky správne, ale z teologického hľadiska je to dezinformácia. Nie je pravdou, že Biblia má na sex negatívny názor.
Popri všetkých fikciách, Brownovi sa podarilo zachytiť ženskú frustráciu zo straty postavenia, o ktoré ju obrala tradičná cirkev. Možno ozajstný prínos Da Vinciho kódu pre ženy spočíva v tom, že poukazuje na cirkevný patriarchizmus. Teda, mala by tradičná cirkev prehodnotiť svoj postoj k ženám? Da Vinciho kód prezrádza neznalosť faktu, že prvá generácia žien hrala v kresťanskej cirkvi významnú úlohu. No ako vieme, v priebehu histórie cirkev ženy krok za krokom zatláčala do úzadia. A to je jeden z dôvodov, prečo táto téma dnes rezonuje. V dejinách cirkvi istotne boli ťažké obdobia, počas ktorých sa krásny vzťah a úcta Ježiša, ale i Pavla k ženám postupne vytrácal. Domnievam sa, že dnes máme príležitosť, že nám opäť dať šancu, aby sa uplatnili pri fungovaní cirkvi. V tejto službe potrebujeme mužov aj ženy, pretože obe bytosti sú stvorené na Boží obraz tak, aby sa vedeli dotknúť životov ľudí, priniesť uzdravenie a pochopenie, učiť, slúžiť. Túto schopnosť Boh dal aj mužom, aj ženám. Mnohí, muži aj ženy, sú dnes presvedčení, že v minulosti cirkev úlohu žien zaznávala. Doba sa mení. Mení sa súčasne aj postoj cirkvi k ženám? A ak nie, čo to o budúcnosti cirkvi naznačuje? Tradičný pohľad novozmluvnej cirkvi odmieta uznať, že za čias Ježišovho pôsobenia, ale aj v Pavlovej práci, žena hrala dôležitú rolu. Tým, že Brown túto otázku otvoril, pritiahol viac ako 50% čitateľov anglicky hovoriaceho sveta, ktorými sú ženy. Keď som študovala postoj spoločnosti voči ženám v prvej cirkvi, neobjavila som nejakú konšpiráciu, nejaký vzorec. Bolo to od prípadu k prípadu. Išlo o individuálne postoje, rôznu kvalitu a úroveň vzťahu. Sú obdobia a miesta, keď úloha žien bola rešpektovaná. A sú aj iné, v ktorých to tak nebolo. História pozná aj hrozné výnosy a nariadenia, o tom nie je pochyb. Ale neobjavila som princíp, ktorý by určoval správanie sa celej spoločnosti. Kresťanstvo ženy nejako obzvlášť neoslobodilo ani neutláčalo. Ale to neznamená, že z času na čas nedošlo k zosilneniu tlakov, inokedy k uvoľneniu. Spoločnosť prvého storočia je silne patriarchálna. Dominantné postavenie majú muži. Ženy získavali isté postavenie v cirkvi len pomaly a postupne. Chápem, že ženy môžu mať pocit, že cirkev ich zatlačila do úzadia. Ale na druhej strane v cirkevnej histórii, v Novej zmluve aj v Starej zmluve, nachádzame dôkazy o tom, ako aktívne sa ženy podieľali na rozvoji cirkvi. Myslím, že ak Da Vinciho kód bude fungovať ako spúšťač diskusie o úlohe žien v cirkvi dnes, vznikne veľmi potrebný a užitočný dialog. Zistili sme, že Ježiš bol priekopníkom účasti žien na dianí v cirkvi. Ženy zohrali významnú úlohu v období Ježišovho pôsobenia, ale aj po jeho vzkriesení. Na počiatku Boh stvoril muža a ženu na svoj vlastný obraz, ako rovných. A aj keď cirkev z času na čas úlohu ženy potláčala, sám Ježiš svojím postojom k ženám dokazuje, že majú významné postavenie v cirkvi nielen v tom čase, ale aj pre jej budúcnosť.
Musíme si dávať pozor, aby sme Brownove výmysly nebrali príliš vážne. Je spisovateľ, nie historik. Ale určite sa môžeme opýtať, prečo mal jeho román takú obrovskú odozvu najmä u žien. Zistenie, že Mária Magdaléna bola mocnejšia a dôležitejšia, ako si všetci doteraz mysleli, a že cirkev znevážila jej skutočnú úlohu, čitateľky jednoznačne fascinuje. Napriek zmetkom, ktoré román vyvolal, Da Vinciho kód ponúka skvelú možnosť uvažovať nielen o Márii Magdaléne, ale aj o postavení žien v cirkvi. V slovenskom znení účinkovali Ivo Gogál, Lucia Rouža Hurajová, Danka Drexlerová, Zuzana Porubiaková, Andrea Kiráľová, Ladislav Konrád, Ondrej Kaprálik, Zuzana Dančiaková, Helena Geregová, Peter Kolárik, Roman Matisko, Tatiana Radeva, Rastislav Sokol, Alfred Svan, Dušan Sabo, Ján Tréger a Martin Vitek. Spolupracovali Bronislav Šoš, Dušan Bielik, Rudolf Nať, Peter Šolc, Filip Šoš a Eva Galandová. Slovenské znenie vyrobilo Štúdio Nádej.